Ahojte, všetkých vás opäť pozdravujem. Dnes je pondelok, čaká ma štvrtý posledný event v tomto predĺženom víkende. Dnes firemný večierok letiska Košice v Košiciach. Gesku máme sa nás tešiť a dnes účinkujem aj s teplou a rozhodne vám to natočím. Ahoj. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Už pripravená, máme všetko zapojené, máme tu veľké množstvo žartovných rekvizít, takisto aj fototlačereň a tu sa budú dnes naši hostia fotiť. Máme sa naozaj na čo tešiť, ideme na to. Štart. Yeah.
Potrebuje také kvantum, že si krásu nám zájom. Poď sa tu láni a sa tu, a tá si poznajom. Si šupňa padné tišky, na toto sa čakalo. Dobrú noc nám dajú líšky, dobrú noc nám však dalo. Naši vlásoci, ovečiem ťa zorelo.